Ako sa vysporiadať s kuchynským odpadom v domácnostiach? Atraktívnou a poučnou formou to na pôde mestského úradu predviedli deti zo základných škôl rovesníkom a verejnosti. Mesto Liptovský Mikuláš podporuje tak ako každý rok detskú konferenciu Separáčik. 31 žiakov zo 6 základných škôl si pripravilo a odprezentovalo zaujímavé témy k tejto problematike. Triedenie kuchynského odpadu je aj celkové odpadu je jedinou cestou nášho úspešného zveľaďovania a ochrany životného prostredia pre nás všetkých. Na konferenciu sa pripravovali počas stretnutí s pracovníkmi odboru školstva mestského úradu a pod vedením pedagógov. Chodili sme na konferencie dosť často. Museli sme sa naučiť texty, aby sme sa v tom nezakoktali, teda hlavne ja. A robili sme hlavne spolu po škole, najviac sme strávili a všetko sme tak organizovali a páči sa mi, že naše pani učiteľky nehali, aby sme si to my spravili a oni nás iba tak kontrolovali. Žemiakové šušky, brecka s čajom, v jednom kontajneri miesto majú. K tomu zvyšiš obeda, separovanie je paráda. Čo zjem, to odkladám, pokazí sa, neváham. Kompostujem, odovzdám, prírode tým pomáham. Výsledkom ich prípravy boli prezentácie, prednášky, ankety či výtvarné práce. Aj keďže sme aj najnavštevovanejší región, tak musíme sa veľmi vážne zaoberať aj rôznymi odpadmi, teda komunálnym odpadom a jeho separáciou a práve k tomuto by mala slúžiť aj táto konferencia, aby práve mladí si vážili prírodu a snažili sa aj komunálny odpad triediť a recyklovať ho a tým pádom vlastne si chráni našu prírodu. Deťom z Liptovského Mikuláša záleží na životnom prostredí. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková.